Náš tajný host je niekto, kto sa pohybuje v oblasti športu. Prvé nie. No a čo? Je to človek, ktorý sa pohybuje v showbiznise? Áno. Na obrazovkách televízie? Tretie nie. Zatiaľ pekný prúser. Je to muzikant? Hrá na nejaký hudobný nástroj? Aj hrá, áno. Používa vo svojom umeleckom mene dvojité V? Používa. Billy Idol sa opýta, či to je to. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.